Around the city with my day one. I ain't gotta worry cause they A1. Wasn't in the field then you can't come with us. My little shawty going stupid, going straight dumb with us. I'm a big time, still humble in the hood. Gotta keep it positive on nothing but the good. When I'm on vacation. Vítajte u dnešného videa. Som druhý deň na dovolenke v Albánsku a v tomto videu vám ukážem, ako prebiehal môj celý deň. Ja si akurát idem zabehať ešte pred raňajkami na lačno a čakajú ma nejaké zmeny smeru a šprinty a idem sa odbehať na pláž, takže je to oveľa lepšie ako na Slovensku niekde behať, ale aj na Slovensku už je pekne teplo, takže vamos. Nakoniec som spravil 10 opakovaní, minúta po každom, pauza, zabijak. Teraz idem 15 on, 15 off, 8 krát, už iba malý doťuk. Let's go. Tak ja už mám dobehané a idem si to trochu užiť. Takéto krásne more. Maldivy. Trošku zaplavám a idem si spraviť nejaké raňajky. Takúto morning rutinu by som si vedel presadiť každý deň. Zabehať si, zaplavať si a dať si raňajky. Tak toto sú moje raňajky, trošku sa mi poškala pavicu, lebo nemajú varešku, ale tak čo už. A po raňajkách idem smer gym. Vamos. Tak ja už idem do gymu, ale dnes ma čakajú nohy, nejaká výbušnosť, pliometria, takže dobrý tréning, tak poďme na to. Tak ja už mám gym za sebou, dnes free gym, hodinkový tréning a teraz smer. To je život. Ráno odmakané, teraz sa ide chillovať, užívať. Kokso, asi 3 týždne som necvičil nohy, už teraz ich cítim, tak aj nechcem vedieť, čo bude zajtra. Taká solvica, že sa nepostaví z postele, ale tak snáď to nejak vyplávam, doplním do tela. Aj, toto je život. Seem like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that. Bet you never fall off, you was made for that. You gotta be who you really be, shine from the inside. Ja sa akurát idem nájsť do reštiky na obed a tento výhľad je neskutočný. Donesli mi predjedlo, ale som si aj neobjednal. Jako, dneska druhá free vec.
field, then you can't come with us. My little shorty going stupid, going straight dumb with us. I'm a big time, still humble in the hood. Gotta keep it positive on nothing but the good. When I'm on vacation, I be stunting like I should. Got a real queen falling, she gon' stumble on the wood. And I still be doing business with my brother them. And I know that if I got it, I'ma cover them. And I know that if I need it, Toto je život. Musím tvrdo trénovať, aby som si niekedy zahral v takýchto krajinách, kde je celý rok teplo, ako Taliansko. A všetko je možné, ja verím v to a časom príde všetko. Tak ja akurát idem na pláž a prenajal som si na hodinu vodný bicykel, takže pôjdem pozrieť nejaký ostrov. Tak ja už idem z pláže a s týmto sa s vami lúčim. Dajte like, odber a do komentárov mi napíšte, aké video by si chcel vidieť na budúce. Čus!